Výrobný závod Volkswagen Slovakia je obrovský gigant, ktorý zásobuje svojimi autami celý svet a sprevádzajú ho fascinujúce údaje. Za viac ako 30 rokov nepretržitej prevádzky vyprodukoval viac ako 7 miliónov kusov vozidiel. A nech ste kdekoľvek vo svete, v USA, v Číne alebo v akomkoľvek inom vzdialenom kúte sveta a stretnete Volkswagen Touareg, buďte si istí, že bol vyrobený práve tu v Devínskej Novej Vsi. Dnes sme si ale prišli pozrieť výrobu iného auta. Auta, ktoré minulý rok oslávilo 50 rokov. Auta, ktorého bolo vyrobených už viac ako 30 miliónov kusov a aktuálne je vyrábaná jeho 9. generácia. No vy už určite viete, o ktorom VW hovorím. V závode sa nachádzajú 3 karosárne, kde sa vyrábajú modely pre 3 rôzne segmenty. Nachádzame sa v tej najmodernejšej, ktorá má rozlohu 71 750 m2. Pre lepšiu predstavu, to je približne 10 futbalových ihrísk alebo niečo cez 1000 trojizbových bytov. Pôvodne sa v tejto hale vyrábali karosérie pre Touaregy a Porsche Cayenne, no postupne zostala hala prázdna a v priebehu 2 rokov ju zaplnili roboty novej generácie s príchodom projektu Beta Plus. Na tomto mieste už môžete vidieť jeden z príkladov automatizácie, a to automatické nakladanie a odoberanie dielov do linky robotmi počas výroby. Prichádza tu k pripevneniu strechy ku karosérii laserovým zváracím zariadením. Závod dokáže spájať rôzne materiály, oceľ aj hliník tými najinovatívnejšími spôsobmi. Karosériu modelu Passat však tvoria diely výlučne z ocele. S príchodom projektu Beta Plus prišli do bratislavského závodu aj nové technológie z hľadiska logistiky. Všimnite si napríklad autonómne vozíky, ktoré už nepotrebujú na to, aby našli svoju cestu k dielom, čiary na podlahe, ale fungujú úplne nezávisle. Taktiež sú na place vysokozdvižné vozíky, ktoré sú tiež autonómne a nepotrebujú operátorov na svoje fungovanie. V karosárni pre projekt Beta Plus dosahuje automatizácia až 80%. V hale sa celkovo nachádza 562 robotov, o ktorých prevádzku a údržbu sa stará približne 400 zamestnancov. Vďaka tomu už dnes závod nepotrebuje služby zváračov, no potrebuje ľudí, ktorí sa starajú o zváracie a spájacie roboty. Predovšetkým ide o elektrotechnicky vzdelaných ľudí, ďalej kvalifikovaných a vzdelávaných priamo v závode. Práve sa nachádzame na inovatívnej tzv. Framingovej stanici, ktorá je tak povediac srdcom tejto karosárne. Prvýkrát bola nasadená v americkej Chattanooge pri výrobe elektrického modelu ID4. No a európsku premiéru mala práve v Devínskej Novej Vsi. Poprvýkrát je však framingová stanica využívaná na výrobu dvojice modelov zároveň. V rámci framingovej stanice sa nachádza najväčší robot, tzv. Titan. Celkovo sú na place 4 kusy a už na prvý pohľad ho rozoznáte podľa jeho masívnej veľkosti. Framingová stanica alebo aj robotický framer slúži zjednodušene na to, aby bolo možné presne spojiť podlahovú časť karosérie s vnútornými a vonkajšími bočnými dielmi. Tieto tzv. Framery alebo rámovače zabezpečujú správnu geometriu karosérie a kvalitu spojenia. Keďže pri projekte Beta Plus sú vyrábané 2 rôzne karosárske verzie, robot Titan slúži k tomu, aby si vedel na linke vymeniť rámy v priebehu niekoľkých sekúnd bez nutnosti fyzického zásahu personálu. Vďaka modernej výmennej technológii je možné spájať až 8 rôznych bočných dielov pre 8 rôznych modelov. Pri výrobe karosérií pre modely Beta Plus sú využívané 4 základné druhy spájania. Zváranie, lepenie, laserové technológie a spájanie pretláčaním. Pre ilustráciu vám môžem prezradiť zo pár zaujímavých čísel. Na jednej karosérii sa nachádza vyše 5100 zvarových spojov, takmer 24 metrov falcov a 78 metrov lepených spojov. Karoséria Passatu sa skladá celkovo z 535 dielov, ktoré treba spojiť dokopy. Finálna karoséria váži 436 kg.
A postupne sme sa od lisovania, zvárania, lepenia a frejmovania dostali k samotnému záveru karosárskeho cyklu, kde môžeme vidieť Passat s typickými priečnými zadnými svetlami. Odtiaľto putuje karoséria už do lakovne. A v tomto momente vás už vítam v montážnej hale. Jej rozloha je 130 000 m2, čo je približne 18 futbalových ihrísk. Každodenne príde do celého závodu 1200 kamiónov s dielmi od 1200 dodávateľov z viac ako 40 krajín sveta. Aktuálne môžete vidieť zaujímavý fenomén, kedy už dokončené autá schádzajú z linky na spodku a na vrchu prechádzajú čerstvo nalakované karosérie ďalej do výroby. Pred samotnou montážou sa z vozidiel odmontujú dvere, ktoré putujú špeciálnym dopravným systémom na separátnu linku, kde dostanú výplne, respektíve svoju výbavu. A následne sa môže začať samotná montáž. Ťahajú sa káble po podlahe, no a vkladá sa taktiež aj kokpit, respektíve palubná doska, ktorá vchádza do auta pomocou manipulátora. Ten je využívaný taktiež pri nasadzovaní kolies alebo aj pri nasadzovaní panoramatickej strechy, čo uľahčuje pracovníkom od ťažkej práce. Montáž vozidla je v porovnaní s výrobou karosérie ešte stále robená ručne, keďže takéto delikátne procesy je omnoho ťažšie automatizovať. Aj na takomto mieste sa však nájde priestor pre automatizáciu. A práve presné strojové nanášanie lepidla na čelné či zadné sklá je presne tým, čo môžeme využiť v rámci automatizácie pri montáži. A v tomto bode prichádzame k tzv. Svadbe, kedy sa prvýkrát spája podvozok s karosériou. Závesný systém má vlastný pohon a keď sa práve nepohybuje, nespotrebúva žiadnu energiu. Nachádzame sa na jednom z najrušnejších dopravných úzlov celej montážnej haly. Volkswagen Slovakia už dlhé roky, ako sme si už ukázali, využíva automaticky riadené vozíky, v zásade autonómne, ktoré sa orientujú podľa magnetických pások tuto na podlahe. Je ich dohromady okolo 360 a zabezpečujú 90 trás. A práve sa dostávame na koniec montážnej linky, kde auto dostáva kompletný interiér, respektíve sedačky a kolajnicové nadzemné systémy posielajú tie správne dvere k tým správnym autám. Pod svetlami na konci montážneho tunela taktiež prebiehajú finálne kontroly. Počas celej výroby prebieha približne 1500 testov kvality. A zároveň ešte predtým, než začne sériová výroba, je laboratórium kvality vyťažené odborníkmi, ktorí hodnotia materiály a rozhodujú o tom, že či ich nasadia do sériovej výroby. Ako ste si mohli všimnúť na predchádzajúcich, ale aj na týchto záberoch, autá sú vždy na montážnej linke umiestnené ergonomicky, aby sa na nich pracovníkom robilo čo najpohodlnejšie. Napríklad, keď teraz pracovníci montujú dvere, ktoré prichádzajú kolajnicovými systémami, tak sa k autu nemusia zohýbať, ale majú ho vydvihnuté o približne 30 cm. Ďalej, kde sa na aute dokončujú plastové obloženia, už auto s pracovníkom sú na jednej úrovni, pretože pracovník v podstate pracuje v tej úrovni na aute, ktorému je to príjemné. Na konci montážnej linky smerujú auta na tzv. Vibračné válce. Je to technika, ktorá de facto nahrádza testovaciu jazdu. Vibračné valce majú rôzne textúry. Zamestnanec za volantom zaradí neutrál, valce sa roztočia na rýchlosť do 26 km za hodinu a počas 2 minút posúva zamestnanec za volantom auto po rôznych textúrach. Vidieť výrobný proces jedného z najpredávanejších aut na svete je skutočne fascinujúce.
Palec hore pre všetkých, ktorí sa na takto zložitom a úžasnom projekte podieľate. Odvádzate skutočne skvelú robotu a všetci vám za to ďakujeme. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odoberajte YouTube kanál Volkswagen Slovensko, čítajte Volkswagen blog.sk, kde sa dozviete ešte viac o výrobnom procese Volkswagenu Passat a sledujte nás na sociálnych sieťach. Ja sa volám Viktor a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte. Volkswagen.